Už niekoľko dní vládne aj u nás mrazivé počasie. To je každoročne najťažším obdobím pre ľudí bez domova. Mnohí využijú možnosť úkrytu v nocľahárni či útulku, ktoré spravuje Centrum sociálnych služieb v Bardejove, no nájdu sa aj takí, ktorí pomoc vytrvalo odmietajú. Umenie komunikácie s nimi zvádzajú príslušníci mestskej polície. Aj keď sú tuhé mrazy, po niektorí títo klienti odmietajú byť hospitalizovaní v týchto zariadeniach, pretože tam je nastavený trošku režim disciplíny, nepožívanie alkoholu a tak ďalej. Kapacitne sme zariadenie naplnené, aj čo sa týka nocľahárne, aj útulku. A čo sa týka iných bezdomovcov, prenocovali sme asi troch alebo štyroch v pomocných kontajneroch. Pozitívne je, že tohto roku nikto vonku nezamrzol. Mestská polícia má ľudí bezdomova zmapovaných a spočítaných. A taktiež úzko spolupracuje nielen s Centrom sociálnych služieb v Bardejove, ale aj so záchranármi. Keď máme pochybnosti o zdravotnom stave alebo v momentálnom stave sa nachádzajúceho bezdomovca, v takom prípade spolupracujeme s rýchlou zdravotnou službou, ktorá pre istotu príde prehľadne dotyčného. Záleží od toho, čo tam je. Keď je daný stav taký, že ten bezdomovec je podchladený, jednoznačne vyžaduje si hospitalizáciu, tak je prevezený potom záchrankou na urgentný príjem a tam sa už potom ďalej rieši stav. Keď si vyžaduje hospitalizáciu, je hospitalizovaný na príslušnom oddelení. No a samozrejme, keď nie je v nejakom extrémnom ohrození života, alebo ten stav si nevyžaduje hospitalizáciu ani nejaké väčšie ošetrenie, je taká dohoda, že môžeme transportovať do azylového domu. Áno, spolupracujeme. Do konca toho roku sme úzko spolupracovali aj s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, nakoľko bola odchytená aj žena s maloletými dvoma deťmi, takže takisto u nás prenocovali. Poskytli sme im to základné prístrešie, teplo, teplú vodu. Štatisticky sa počet ľudí bez domova u nás ani nezvýšil, ani neznížil. K dnešnému dňu ich mestská polícia eviduje 46. Navyše v niektorých oblastiach nastalo zlepšenie. Bezdomovci sa už napríklad takmer vôbec nevyskytujú v priestoroch bytových domov, ako tomu bolo kedysi. Väčšina bytových domov je ošetrená už tým elektrickým zamykacím systémom, zvončekami. Toto pokleslo rapidne. A niektorých sa podarilo úspešne integrovať do spoločnosti. Musím s veľkou radosťou aj povedať, že tých mladších, ktorí sme mali ako kvázi ľudí bezdomova, odišli, zamestnali sa, poslali nám foto, že si našli aj nájomný byt, takže veľmi sa tešíme, že aj takto dokážeme socializovať našich klientov. Je to super.